Aj na prstiach toaletným papierom. OK, dosť už... Môj čierny pes. To je môj čierny pes. Čau. Čau. Čau pes. Povedz niečo. Jebe mu kurvu vyjebanú! Dobre. Pes chuj preč. Ok, stačilo. Podľa mňa by sme to ja a Maggie zahrali lepšie. Niečo do školy. Ešte kde? Ešte tuto. Môžem ti dôverovať? No jasné, ako vždy. Ja ti dôverujem vždy. Dobre. Díky, mami. To je všetko odo mňa. Tak čau. Čau, zatiaľ. A práve bola podpísaná zmluva, že nebudem musieť prebalovať brata. Takže môj brácha sa bude... Pamätáte sa na našeho starého dobrého kamaráta Šišku? Toto je Šiška. To je tá istá Šiška, ktorú sme použili v poslednom vlogu. Už má šediny, už je staršia, spráchni veľa. Je to stále ona, je to naša originál Šiška. Musíme zaspomínať na staré časy. Šiška, Šiška, Šiška. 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 Ti už načisto jeblo, ty kokot? Tam špeciálny maliarský valček na tvár. Zoberieme maliarský valček, dáme ho do Nutelly. Poriadne to musíte zaboriť. Áno. Áno. Takže valček sme vybrali von a pomaličky opatrne nanesiete na tvár. Aj na druhú stranu. Nutella musí držať pevne. A pomaličky natierame čelo, aby nezostali žiadne zvýšky. A uška natrieme opatrne, tak. Obama Gangnam Style. Obama Gangnam Style. Whoop, whoop. We need some dubstep. Hej, víš, co ja som nezapomínal vziť? We need some dubstep. Dubstep. We need some dubstep. We need some dubstep to go start this vlog, Mitch! Too much, Junior. Too much. Motherfucking the fucking and the fucking and the fucking and the soda with the fucking with the mother with the fucking with your Nutella with your fucking double logo. To ten kokot! Tá. Lopta, ty idiot. Takže sa budeme učiť slova smusa, to není gogo, ale lopta. Si šikovný. Cože to je? Lopta. Gogo? Lopta. Polévky od Martause. Prdy zaručenie vždy. To si fakt prdol. Ty si také prasa. A o to přesnej It's a boot. Aho. A teraz je čas na vzdelávaciu časť našeho vlogu Smusa v divočine. Milí diváci, vítajte pri dobrodružstvách v džungli, takže dneska sa vydáme na
divokýlov slovenskými a českými džunglami a hľadáme divokého smusu, ktorý je vo svojom prirodzenom prostredí a pokúsime sa ho nájsť pri tom, ako si prirodzene zháňa potravu. A tam sa, počkaj, prídeme za strom, tam je jeden živý smusa. Tam, pozrite sa, vidíte jedného živého smusa, ako si dá na potravu. Musíme zavolať jeho prirodzeným volaním. Smusa reaguje, musíme zobrať oštep a zabiť ho, kým je dosahom... Smusa! Takže Smusa si myslí, že nám utiekol, ale my sme sa skryli za tento konár a Smusa si myslí, že ho nevidíme. Je to prírodná vodka a Smusa sa pokúsime zlákať. Poď, Smusa, daj si vodku. No poď. Smusa sa približuje. Opatrne si bere vodku a zdrha. Smusa, čakaj s tou vodkou. Smusa, neber tú vodku, to bolo drahé. Tak sa vám podarilo konečne Smusu priklapnúť na zem. Ne, Smusa, nechoď po tej vodke. Smusa, stoj. Pokúsime sa zobrať vzorky a zistíme, že čo je zač a ako sa rozmnožuje. Uvidíme sa pri ďalšej epizóde. Jak sa rozmnožuje? Brucho máš? Jak v 5. mesiaci, Danko. Prezradený, tak čo rovno dvojičky, či? A chlapčak, či dievčatko? Jaký pupek! Gogo pribral! Aj tvoja Jaké brucho? Gogo, si tehotný? No a čo? Viete, koľkým mladým sa to stáva? No s ľudskou sme si sadli a rozmýšľali sme, že čo budeme robiť. Po kľudnej debate sme došli na to, že to zvládneme. Byt máme. YouTube Money nás uživí. Síce YouTube Money malo byť vyhradené na chlast a drogy, no nahradia ich plienky a dudlíky, čo už mám robiť? Povedali sme si, že to predsa nemusí byť až také zlé. Aspoň budem mať dosť dediť moje youtuberské žezlo a prebrať môj kanál. Tu máš, synak. 220. Ale boli sme na testoch a doktorka povedala, že všetko vyzerá v pohode, že tlkot srdiečka je primeraný. Keby bol taký, tak... Gogo! Svůj mobil, ty seš fakt hajzel. Dobre, čau. Nemůžu to vrátit, ty jsi... Mě zlé. Ja som išiel cez dvere, ja mám tu dosku a ako som išiel a mne to spriečilo v dverách, ja som nemohol prejsť. Tady mám na předpis. Ja už som myslel, že posielam. Tady mám na předpis, pane Kokain. Na předpis. Pro Smusu. OK, tak poďme na to. A teraz tuto máš, urobím ti lajnu. Gimme that. Takú lajnu ti spravím, takú polmetrovú. takhle. To mi budeš teraz, otoč si tu. Áno, dobre. Ne. Nejaká lajna, ty kokos. Toto má hodnotu tak 50 000 eur, ty kokos. Kokaínek, ještě se tady použije. Jak se to... Položiť! Chceš bez instruktáža alebo s instruktážou? Bez ní. No tak to som fakt zvedavý. Hlavne mi nechytaj svetla, mikrofón, kameru, druhú kameru, kokain a iPhone. Ďakujem. What the fuck? What? Ale zvládaš to! Drž balans! Jedeme. Já chci dopředu, počkat, dozadu. Ešte nevieš kam jedeš! Podsúvaj. Počkat, já chci dopředu. A až budu... Zmusa, cúvaj, fakt? Ne, já budu couvat a No. budu tverkovat přitom. OK. Ty jsi jaký dick! Ty jsi jaká svině! To bylo pěkně zrádný To bol tohle. golfový kurz a segway zároveň. 2 v 1, čo chceš? Jaký kokain? Stlač ten jediný gombík, ktorý na tom je. OK, takže zoberete si takto sáčik 100% kolumbického koksu. Koks? Ty prestaň, ty už si odišiel do Prahy. Čo to ešte robíš? Nie! Koks! Koks! Vypadá to, že všechny kamery běží naprosto bez problému. Podle nápisu červeného na hr usouzuji,
že tyto kamery obě dvě běží. Děkuji, pane Smusa. Nemáte vůbec zač. Máš rád Lucku? Ne. Ne. Teraz je v tom veku, kedy na všetko hovorí nie. Ty sa zase zhodil? Ne. Ne, to príde vtipné, myslím, že mi robí zle. To furt Ty si dobrý prd. Tu máš. Ako niesol Maxik tvoj odchod? Ako si niesol Maxik, keď som odišiel, keď sme sa presťahovali, ha? Ja nemôžem z toho, ty si dobrý pán, daj na to. High five. High five. Daj mi high five. Puf! Haha! Čo robíš? Maxi, do a lion! Maxi, what does a lion do? That's right! Roar! Maxi, what does a dog do? To je minerálka, ty pán. Sa ti ľúbi stlačať veknačík? Čo s tým vieš robiť, že to zrobíš? Budeš si dať ďalšie otázky, čo ty na to? Z Facebooku! Budeš si dať ďalšie otázky z Facebooku! Ty si myslíš, že som úplný debil. Ty kokos, ty keď to uvidíš za pár rokov, ty sa budeš smiať, ako si mal príležitosť sa rozprávať takto s ľudom slovenským a českým našim mladým. Pre Boha! To čo bol za ultrazvuk? Ty si magor. Dobre. Čo robíš zase? Neúž na divákov, dobre? Oni sú dobrí. Sa predádzaš dneska na video, čo ty blázon? No papaj, som ti tam urobil, tak jedz, tam máš vidličku. Ham. Ty vieš papaj, netvár sa, že nevieš. Nie, vláčik, ne. On si vymyslí terén. Vieš tom, že ja zdieľam po koleniciach. On si robil kolenicu z tejto lišty na notebooku. Poď bracho, poď bracho.